taký kúzelnícky trik. Pomocou tohto kúzla chceme v divákovi vyvolať emóciu, komunikovať myšlienku, navodiť pocit či vytvoriť zážitok. Vie to byť rovnako umelecká činnosť ako aj technická výzva. Film je už výsledok, ale mňa podobne zaujíma aj samotná cesta k nemu. Tento technicko-umelecký proces je to, čo ma baví a naplňa. Od samotného začiatku vymýšľania nápadu, písania scenárov. A keď už ten deň nastane, vie byť stresujúci. Nevieme, čo sa môže stať. Som mal v chrbte. Ale o tom to je. Keď už nastáva postprodukcia, ešte boj neskončil. Práve vtedy to vieme vylepšiť, ale aj celé pokaziť. A nakoniec prichádza ten pocit, keď môžem ukázať svoje dielo. Ten pocit je nenahraditeľný. Celého tohto procesu najviac si užívam práve tú kamerovú časť. Vie to byť technické, ale aj umelecké. Musím rozmýšľať niekoľko krokov dopredu, ale aj dozadu na to, čo sme už natočili. Či natáčam pre seba, alebo s režisérom. Stále sa snažím svojimi akciami docieliť čo najlepší, použiteľný záber do daného príbehu. Rovnako ako herec rozpráva príbeh slovami, výrazom tváre či akciami, takisto vie aj kamera. Umiestnenie kamery, pohyb, svetlo a veľa ďalšieho vie meniť význam celého záberu, dokonca aj scény. Ako povedal jeden kameraman. Kameraman nesmie robiť chyby. Ono sa to posunulo, nie. Ale kto by som bol bez kamery? Zberateľ techniky. Dlhoročný dronista. Staviteľ lega. Filmový nadšenec. A Volterov najstarší brat. A Volterov... Volám sa Oliver Skúkalek a som fotograf a kameraman.